Sofinka ide k tete do Nového Mesta a Dušanko s Andrejkou budú doma. Priateľov... Oni takto aj uvaria sami, ale také, že bolievky a takéto ešte nezvládne priateľ, tak nezostárka nebude varievať. Áno. Tak ona bola s nami aj teraz už za maličkou, aj pozrieť bola s nami. Áno, zrejme sa. To ja vám dám vedieť, že 15 musia doma. Lebo nevie pán doktor, lebo ona má pondelok. Taký nevie, no. Lebo že musia aj dopakovať všetky vyšetrenia, aby mohli prepustiť. A ak bude všetko v poriadku, tak v piatok alebo sobotu bude na pustí domov. No to musí mať, áno. Teraz prevnímala to očné pohodlie a to mala to pohodlie. Aj to mohlo... A to tam už nemá ani ten šelek. Áno. No, tak aj ja som bola prekvapená, ale pán doktor povedal, že u takýchto babetiek, že ono to tak rýchlo všetko postupuje. Pani Zuzku vydarenú. Rozvod už je zaplatený, všetko aj vám pošlem. Už je to zaplatené, všetko to bola na pošte vyplatiť. Keď tu najväčšiu bunku, keď začala tá bunka. No. No, viete, či my to nebudeme už, no to určenie otcovstva áno, ale aj ja, aj priateľ, no a on teraz to príde, on to bude tiež nezaplatí, ale viete, také krásne bude nezaplatíme od vzájom, že máme si to nespravedlivé. Been modified in an unauthorized way, and it's locked. System is corrupted.